Matovič ide po Druckerovi. Hovorí o viac ako miliónovej protislužbe za štátne zákazky z pošty pod Druckerovým vedením. Podľa šéfa Olano je minister v ostrom konflikte záujmov aj pre kúpu vily na Floride či biznise jeho manželky. Drucker obvinenia odmieta, považuje ich za vykonštruované a na Matoviča podáva trestné oznámenie za ohováranie. Jeho manželka však vraj s podnikaním končí. Aké dôkazy má teda šéf Olano, že vidí pochybenia ministra vnútra tak jasne? A čo s tým urobí, okrem toho, že chce od neho pozemky odkúpiť? Prečo sa rozhodol ísť cestou Mečiara a Fica a zorganizovať referendum za predčasné parlamentné voľby? A čo chystá opozícia v parlamente? Tak o tom sa pobavíme dnes v relácii s jedným z opozičných lídrov, poslancom parlamentu a šéfom hnutia Olano, Igorom Matovičom. Pán predseda, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne a prepáčte zdržanie. Meškáte. Meška. Čo sa stalo? Tak bohužiaľ trošku viacej audio, ako som očakával, ale dúfam, že poslucháčom tie dve pesničky navyše dobre padli po obede. Dúfam aj ja, pán predseda, ale teda verím, že už sa to nebude akoby opakovať. A to neberte ako nejaké, že ja vám tu mám právo niečo vyčítať, len viete, aj my máme svoju štruktúru, svoje pravidlá. Takže nechajme to tak, lebo ani prezident republiky nemešká do vysielania tohto rádia. Yes. Dobre, poďme teda na to, pán predseda. Môžete nám na úvod, keďže máme menej času, aj kvôli vášmu neskoršiemu príchodu, veľmi stručne, ale jasne vysvetliť a zhrnúť fakty, prečo si myslíte, že sa minister vnútra dopúšťa tak vážneho konfliktu záujmov, hraničiaceho až s podvodmi podľa toho, čo hovoríte, ako to celé je? Tak pán minister vnútra, pán Drucker, keď bol šéfom pošty, generálnym riaditeľom pošty, tak vo veľkom futroval firmu Rempo. Túto firmu s štátnymi zákazkami. Čiže niekoľko miliónov eur táto firma dostala. Väčšina týchto zmluv je dodnes utajených, nezverejnila ich pošta, nevieme v podstate ani jednoducho za čo, čo teda vôbec nebolo fér. A následne majiteľkou tejto firmy je Klára Dvorecká. A čuduj sa svete, potom ako skončil šéf pošte, tak od Kláry Dvorecké, alebo z firmy, ktorú Klára Dvorecká vlastní, firma Mlynské pole v Špačinciach, kupuje záhadne lacno za 8,94 m štvorcový v pozemku určeného na zástavbu. Čiže nie, že hornej nejakej role. Tam už bolo dopredu jasné, že sa bude stavať. Hej, to na tom, už 10 na rokov tento priestor bol v územnom pláne obce Špačince určený na zástavbu. Čiže dopredu bolo jasné, že sa tam bude stavať. Uh-huh. Pozemky bez sieti sa tam v pohode predávajú od 40 do 50 eur. A Drucker, záhadne jeho manželka, pardon, kúpuje za ani nie 9 eur. To isté platí aj v Trnave, tam sú dva pozemky, ktoré takisto oni papierovo sú napísané, že orná pôda, ale to je vlastne v intravilane Trnavy, pozemky lukratívne, ktoré za takú cenu, čo on kúpil za 89 centov, tuším, alebo 85 centov meter štvorcový, sedí? Ruky by si tam polámala. To znamená, že tu neplatí ten argument, že sa bavíme skrátka o ornej pôde, ktorá v skutočnosti sa kúpuje plus minus 0,50, ja neviem, až 1,50 eur v závislosti od toho, kde ten pozemok poľnohospodársky sa nachádza. A samozrejme, cena ornej pôdy takáto je, ale vtedy, keď to je niekde mimo v extraviláne, kde v živote sa nebude dať stavať. Toto sú všetko pozemky, ktoré bez problémov do budúcna budú môcť byť zastavané. Zatiaľ ale nie. Zatiaľ je to poľnohospodárska pôda. Nie, tam je to už, aj keď to je na papieri orná pôda, je to rozparcelované, už sa tam siete ťahajú. Okay. Aj keď na papieri stále tam svieti, že orná pôda. Jednoducho jednoznačné parcely. A kúpili to de facto viac ako milión eur lacnejšie, tieto tri pozemky, ako ich je trhová hodnota. A keďže to je od tej istej pani, ktorej predtým pán Drucker dohadzoval ako šéf pošty zákazky, tak je to do neba volajúce. Môže nám tu pán Drucker hovoriť, že jeho pani manželka je veľmi, veľmi šikovná, ale samozrejme, že tomu verí len hlúpak. Dobre. Ministerstvo vnútra reagovalo na tieto vaše obvinenia. Ja by som teda prečítal nejaké stanoviská, samozrejme, môžete sa k tomu vyjadriť. Pozemky v Špačinciach, podľa stanoviska ministra Druckera, nadopudla spoločnosť Logaro, to je teda tá spoločnosť pani manželky, ktorú pani Druckerovej. Koncom roka 2016, ako ste spomínali, 8,94 eur za štvorcový meter bez DPHčky. V priebehu roka 2017 sa na nich realizovali developerské práce a vtedy o územie prejavila záujem iná developerská spoločnosť, kúpna cena 37 eur štvorcových bez DPH na meter teda. Pozemky vlastne spoločnosťou Logaro boli teda koncom roka predané, to je, sa konštatuje v tom stanovisku. V prípade pozemkov v extraviláne Trnavy, to je tá druhá vec, o ktorej hovoríte, ide podľa Druckera o ornú pôdu, ktorá je v súčasnosti poľnohospodársky užívaná, územný plán na nej neumožňuje žiadnu výstavbu. Nadobudnuté boli za cenu 0,85, ako ste správne povedali, za štvorcový meter, čo je pre danú lokalitu a stav plochy cena trhovo obvyklá. Minister Tomáš Drucker tiež dodáva, že je kedykoľvek pripravený na porovnanie dodávok a plnenia vzťahu voči spoločnosti Rempo
zo Slovenskej pošty to preukázať, hovoriť o tom a všetky tieto veci. Slovenská pošta zase reaguje, že žiadna z tých 12 zmluv nie je utajená, len teda píšu, že je nezverejnená, tak to len teda, čo sa týka slovíčok. No a čo sa týka tej vily na Floride, každý, kto má peniaze, by asi chcel vilu na Floride, možno aj teda polku, aby sme boli úplne korektní, možno aj za 60 000, ale tu zas minister Drukej argumentuje tým, že ten človek, ten majiteľ tej druhej polovici, ktorý manželke pána ministra predal tú druhú polovicu vily za 60 000 eur, to, čo vy spomínate, že minimálne hodnota, ja neviem, 120-140 000 eur, takže mu za znauplátku oni dvaja manželia Druckerovci sľúbili, že zainvestujú do opravy celej tejto vily. Čiže toľko argumenty. Tak môžeme si to rozmeniť teda postupne. Najprv teda môžete zareagovať na jeho obranu v súvislosti so špačincami, že teda kúpili za necelých 9 eur, predali za 37. Aj to je super biznis. Aj keď 37 jednoducho je hlboko pod cenou, za ktorú sa tam tie pozemky takomto stave predávajú. Ale dobre, predpokladáme, že 39. Tak ešte vložili, aj to je pod cenu, Samozrejme. Vložili do rulety 100 000 v decembri 2016 a v decembri 2017 z rulety vybehlo 413 000, lebo to je 37 eur za meter štvorcový krát 11 000 metrov štvorcových. Okay. To znamená, zarobili, vložili a vybrali so ziskom 313%. Čiže keď som hovoril, že to kúpil hlboko pod cenu, a on hovoril, že nie, manželka kupovala za trhových podmienok, nemôžete kúpiť pozemok a za rok ho predať 4 razy drahšie, ak by to bolo za trhových podmienok. Čiže z toho on sa v podstate sám seba usvedčil. V prípade Trnavy nemá zmysel, v podstate takisto, teraz je to orná pôda, není určená na zastávanie, to isté aj v Špačinciach tie pozemky niekedy neboli určené na zastávanie. Ale keďže to je hneď vedľa zastávanej plochy, tak do budúcna budú zastavané. Uh-huh. A pán minister veľmi dobre vie, že čo kúpil, ale hrá takéto hry, že tu oblbuje ľudí. A to isté platí aj pri tej vile na Floride, lebo tam je pozor, tam sú dva majitelia. Tam je majiteľ, zjednodušene poviem, Jano a Fero. Okay. Aby sme teda chápali. To nebolo, vily, hej, teda. To nebolo o tom, že Fero vlastnil celú vilu a polovičku predal Druckerovej. Aha. To bolo o tom, že Jano a Fero. Teraz prišla Druckerová za Janom a kúpila polku vily, ktorá má hodnotu plus minus 200 000, podľa toho, jak sa predávajú okolité vily v okolí, okay. Lebo Američania majú generálny taký register finančnej správy USA, kde krásne vidíte históriu každej vily, za čo sa predávala. Rozumiem. Čiže na tej istej ulici, rovnaké, presne na stopu štvorcovú, oni majú stopy štvorcové, nie metre štvorcové, presne rovnaké... Je to skrátka nejaká radová zástavba takých istých barákov, hej? Presne to isté, sa predávalo za od 380 do 430 000. Celý barák? Komplet, čiže povedzme si priemerka 400, polovička 200, ale Druckerová urobí zázrak americký. Príde na Floridu a zrazu jej tam predávajú so 70% zľavou. A kupuje to iba od človeka, ktorý vlastní to... iba polovicu toho domu, nie ano. Od toho, čo vlastní celý dom. Hej? Čiže vlastnili Jano Fero, kupuje od Jana a povie Drucker úplne hlúpy argument, že Jano mu dal zľavu preto, alebo manželke dal zľavu preto, lebo on investuje vlastne do Ferovej vily. Čo už má Jano s tým, keď mu raz predal ten svoj podiel, že bude Druckerová... Nie, možno to slúbil Ferovi, že predám to lacnejšie túto pani manželke pána ministra Druckera a on do... Nie? Nie, neexistuje. Pozrite si Jana a Fera a zistíte, že jednoducho dostávali eurofondy od smerákov. Toto mala byť druhá otázka. A kto sú teda tí ľudia vlastniaci tú vilu, prípadne tú polovicu baraku, ktorý kúpila pani Druckerová? Ľudia vlastniaci tú vilu sú majitelia Holiday Inn v Trnave, Holiday Inn v Žiline. A títo ľudia jednoducho dostávali eurofondy od Smeru a potom pán minister Smeru zrazu záhadne kúpil 70% lacnejšie vilu na Floride, kompletne špičkovo zariadenú a ešte potom nás tu bude oblbovať, že on potrebuje do nej investovať, lebo po 20 rokoch úboho vyzerá. Tie fotografie sú na internete, to je absolútny luxus. My ste davila s tým krytým bazénom a samozrejme. Toto je ono, hej, o tom sa bavíme. A z 200 000, čo je polovička, 70% je 140 000 dolárov, pane Bože. A Drucker tu bude na mňa podávať trestné oznámenie za to, že mám legitímne otázky. Ľudia sa pýtajú, za 60 000 nekúpite garzonku v Bratislave. Dobre, ale a on si kúpi polku vily na najluxusnejšom mieste na Floride. To sedí, ale teraz je vlastne tá otázka, že sú toto z vašej strany len otázky, alebo je to priamo obvinenie ministra Druckera, ja neviem, z konfliktu záujmu, nebodaj z nejakých podvodov. K tomu treba doplniť aj ďalší geniálny ťah, lebo všetko sa to udialo behom pol roka. Pani Lucia Druckerová začala podnikať hneď na druhý deň, ako pán minister sa stal ministrom, si kúpila firmu. Čiže od 2016. Funguje táto firma Lugaro? Áno, ale v júli minulého roku kúpuje takto zázračne tú vilu na Floride. V decembri minulého roku zarába na tých pozemkoch v tých Špačinciach 400% vlastne navyše. Uh-huh. Naďalej ešte držíte pozemky v Trnave, ktoré som dal ponuku, teda že odkúpim. To platí stále, ale zároveň, čiže bude biznis?
A lebo minister že... povedal, že predajú. Áno, a povedal, že predajú. Koľko vás to bude stáť? Ja som dal ponuku na všetko, lebo to je jedna banda, oni konajú v zhode. Pani Dvorecká, Drucker, Marhula a neviem, ktorí tam sú, čo majú vlastne tie pozemky v Trnave. Dal som Druckerovi, že nech vybaví komplet tieto dve veľké parcely, 78 000 m², to je približne 8 hektárov, za dvojnásobnú cenu, lebo som mu chcel dokázať, to že to je jednoducho... Euro 60, alebo ako to? To bude euro 80 krát 8 skúsi hektárov, to vydať, koľko vás to bude tak stať? To bude nejakých, ja neviem, 150 000 €. To máte takto k dispozícii hneď 150 000? Ja na to zoženiem peniaze, nebojte ako? Sa. Čo, ako, buď ich kúpim, ja si požičiam, no, alebo ich kúpi moja manželka, alebo to kúpi naše hnutie, to je jedno. Podstatné je to, že som slúbil verejne, že toto kúpime, samozrejme pod drobnohľadom verejnosti. Zoženite všetci budú... 150 000 a kúpite to. A prečo? Doby nám nepožičal. Ja sa spýtam, vy na účte máte 150 000 hotovo? Nemám, samozrejme. Nemáte. Ale na takúto kúpu, kúpiť 8 hektárov v Trnave za 150 000, teraz prídem na námestie, sa mi tam postaví 100 ľudí, ktorí mi požičajú. Koľko očakávate potom, ak teda zaplatíte dvojnásobok, čo platili Druckerovci, teda zhruba týchto 150 000 € za komplet celú tú plochu, čiže nie len ich časť, tak aký zisk očakávate, keď tú celú plochu predáte? Ak by sme čakali, povedzme si, 5, 6, 7, 10 rokov, tak predáme to po 40 €, 50 € meter štvorcový, keď sa to zmení v územnom pláne. Z eura 80 na meter? Nie z eura 80, z 89 centov. No dobre, no ale ja už teda sa... Lebo oni kúpili za toľko. Áno, to je fakt. Tvrdia, že to je trhová cena. Teraz otočky to predáme mnohonásobne drahšie. Ale slúbil som, že to, čo na tom získame, ľudia verejným hlasovaním rozdelia medzi rodiny, ktoré túto smer 10 rokov okráda. Ale ešte, chcel som povedať ešte jednu veľmi dôležitú vec. Môžem vám otázku dať, čak povedzte, lebo tá otázka súvisí s tým, že vy ste mali aj teda ministra Druckera nám odviezli do nemocnice, má problémy s krčnou chrbticou, s nejakou platničkou, také sú informácie. Vy ste preto zrušili vašu plánovanú tlačovú besedu, na ktorej ste chceli poskytnúť nové informácie a nové dôkazy o údajnom pochybnom podnikaní rodiny Druckerovej. Môžete teda povedať, keď už ste takto u nás? Samozrejme, že nie, lebo som si zrušil tlačové konferencie a slúbil som Druckerovi, že nebudem vyťahovať nové veci, nech sa vylieči. Čiže nechcete nič nové? Ja chcem mať v ringu partnera, ktorý je po zdravotnej stránke fit. Je to niečo závažné, toto nové, čo máte? To je, myslím si, že veľmi závažné. A aspoň naznačte? Nemôžem naznačiť, lebo slúbil som mu pokoj zbraní. Kým a bude v nemocnici, to by sa platilo dodržať. Ale chcel som povedať ešte jednu vec, jeden zázrak pani Druckerovej, že ona si vlastne ešte koncom minulého roku, v podstate v decembri, vyfakturuje na svoju firmu 212 000 € za poradenstvo. Poradenstvo. Zistili ste, o čo išlo? Nemáme ako. No lebo oni hovoria, že si tam outsourcovala nejaké firmy, jasné, alebo niečo. Ale nič nemá v nákladoch. Hovorí, že tam zaviedli siete, nič nemajú v účtovníctve. Tuto hovorí, že outsourcovala nejaké služby, nemá to v účtovníctve. To je porušenie zákona. Čo vám to celé hovorí jednou vetou? Že to je, aj v súdnictve je to o tom, že keď aj nemáte priamy dôkaz, ale keď máte kopu indícií, kopu nepriamých dôkazov, tak skutok sa stal. No, a v tomto prípade sa obávam, že skutok sa stal a pán minister Drucker s jeho manželkou by mali byť prví zákazníci Národnej kriminálnej agentúry. Ale bohužiaľ, on ide nominovať šéfa polície. Veľmi stručne len, aj keby ste sa na to pozreli z iného uhlu pohľadu, povedzme jeho očami asi nie, ale povedzme tak trošku nejak inak, neexistuje podľa vášho názoru v žiadnom prípade na 1000000%, že toto sú náhody? No, nemôžete urobiť 5 biznisov života v priebehu pol roka. Že jeden na Floride, že by to bola ďalší náhoda. V Špačinciach, ďalší by to bola v Trnave. A zároveň to máte všetko dohodnuté s ľuďmi, ktorým predtým ste dohadzovali štátne zákazky. Neexistuje, že by to bola náhoda? Neexistuje, podľa mňa. No dobre, tak už len dve otázky na záver. Tá prvá. V tejto kauze spomínate aj možný podvod s reštitúciami pozemkov. Preto sa pýtam, v Národnej rade Slovenskej republiky bude sa hnutie Oľano spolu povedzme z SAS pokúšať odvolať ministra vnútra Druckera, prípadne ministerku pôdohospodárstva Gabrielu Matečnú? Ja som sa naozaj spoliehal, že pán minister bude mať svedomie, ale vyzerá, že nie. On nie, však na vás dáva trestné oznámenie. On radšej zakáže manželke bohyne podnikania, on zakáže jej podnikať. A on sa obetuje preto Slovensko a on tu bude robiť ministra. Čiže vyzerá to o tom, že on sám z kola neodíde. Určite potom tým pádom dáme návrh na mimoriadnu schôdzu za jeho odvolanie. A v súvislosti aj s tým, čo zverejníme následne, ďalšia v poradí bude určite pani ministerka Matečná, lebo jednoducho je súčasťou tohoto celého biznisu. Rozumiem. Pochopil som, že sa tá vaša tlačovka bude týkať teda aj týchto reštitúcií. A už len posledná otázka. Nielen reštitúcií. Nielen reštitúcií. A bude to obľudné. A kedy ju plánujete teda? Pondelok, útorok? Hovorím, čakám na pána ministra, kým sa vyzdravie, tak uvidíme, kedy si preruší tú prestávku. Už len posledná vec, ale vy máte na tú odpoveď, že 30 sekúnd, pán predseda. Chcete zorganizovať referendum za predčasné voľby. Uvedomujete si, že sa tak zaraďujete k velikánom ako Vladimír Mečiar rok 2000, ako Robert Fico rok 2004 a že na Slovensku okrem jedného jediného referenda, ktoré stojí okolo 10 miliónov eur,
ešte nebolo žiadne iné ďalšie úspešné vrátanie tých, ktorí organizovali okolo roku 2010 vaši opoziční kolegovia dnešní strana SAS. Všetko vysvetlíme v pondelok dopodrobne, ale poviem iba to k tým velikánom, keď hovoríte prirovnať sa. O čo išlo Ficovi a Mečiarovi? Tí sa chceli skrátiť volebné obdobie Dzurindovi. O nie, to im išlo. Tak ako vy chcete skrátiť volebné obdobie Pellegrinimu nie, teraz. Ja vám to preložím do jazyka, ktorému ľudia rozumejú. Ale Ficovi a Mečiarovi išlo o to, aby sa prasce dostali k grantu a nám ide o to, aby sme prasce od grantu vyhnali. Dobre, ďakujem vám zatiaľ za túto odpoveď. Budeme vaše tlačové besedy sledovať, aj všetko okolo nich. Igor Matovič, šéf Hnutia Olano, ešte raz ďakujem, že ste boli. No a nakoniec tejto relácie ešte by som sa chcel rozlúčiť s našim kolegom, novinárom a priateľom Robom Žitňanským, ktorý zomrel po dlhom a veľmi ťažkom boji. Sme v myšlienkach s jeho deťmi a s jeho manželkou. Robo bol vlastne stále len čerstvý štyridsiatník. Aj preto by som chcel na záver tejto relácie povedať už len to, že aj v tejto chvíli by sme si mohli trošku možno uvedomiť, že život je príliš krátky na to, aby sme boli na seba zlí, aby sme robili zlé veci, aby sme možno začali trošku aj o našej krajine premýšľať. A tým teraz nemyslím vás, pán Matovič, iba aj trošku pozitívnejšie. Robo, nikdy nezabudneme.